Ahojte, dnes vám ukážem, ako si doma pripraviť chrumkavé a chutné kukisky zo zmesi Doris Cookies. Všetky sypané ingrediencie nájdete vo vnútri tuby a trvá to len 20 minút. Potrebujete zmes na pečenie, maslo, 2 vajíčka, misu, v ktorej budeme miešať cesto, váhu, mixer a plech na pečenie. Do misy dáme 2 celé vajíčka, cukor, esenciu, pridáme maslo v izbovej teplote. Teraz pomaly vmiešame do cesta múku a nakoniec miešame čokoládu. Z cesta ideme vytvarovať guličky, ktoré majú veľkosť 75 g. Teraz si z guličiek urobíme placky a ideme ich plniť nutelou. Z naplneného cesta si teraz vytvarujeme guličky. Pečieme v predhriatej rúre na 180 stupňov bez ventilátora cca 10 až 13 minút. Kukisky sú hotové, keď sú po okrajoch jemne zlaté a z vrchu popraskané.